Tretí deň, modlitba. Keď sa modlíte, nehovorte veľa ako pohania. Myslia si, že budú vypočutí pre svoju mnohovravnosť. Nenapodobňujte ich. Veď váš otec vie, čo potrebujete prv, ako by ste ho prosili. Raz sa opýtal svätý arský farár Sedliaka, ktorý pravidelne, keď sa vracal domov z poľa, išiel si kľaknúť k svetostánku, kde zotrvával dlhšiu dobu, že čo tu denne robí. Dostalo sa mu odpovede. Dívam sa na dobrého Boha a on sa díva na mňa. Moji drahí, Boh nehľadí na dlhé a krásne modlitby, ale na tie, ktoré vychádzajú z hĺbky srdca. Nič nie je ľahšie, ako modliť sa k dobrému Bohu a nič viac neutešuje. O roztržitosti pri modlitbe povedal: Muchy nesadajú na vriacu vodu. Padajú len do studenej alebo vlažnej. Súkromné modlitby sa podobajú slame rozhádzanej po poli. Keď sa zapáli, plameň je slabý. Ak však zozbierame slamu do snopu, oheň je jasný a stúpa vznešene k nebesiam. Taká je spoločná modlitba. K dobrej modlitbe nie je treba dlhé reči. Vieme, že dobrý Boh je vo svetostánku. Keď ho milujeme, budeme sa radovať z jeho svätej prítomnosti. To je najlepšia modlitba. Obetujte pokušenia za obrátenie hriešnikov. To diabla nahnevá a zaženie na útek. Pokušenie sa obráti proti nemu a nechá vás na pokoji. Pane, Ty nás učíš s dôverou sa modliť k nebeskému Otcovi tak, ako si to naučil apoštolov. Na príhovor svätého arského farára daj nám prosíme ducha pravej modlitby. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa nad nami. Syn vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Mária Vianej, oroduj za nás. Dieťa pred narodením Bohu zasvetené, oroduj za nás. Sveté dieťa radosti, oroduj za nás. Syn milujúci svojich rodičov, oroduj za nás. Pravý kresťan, oroduj za nás. Veľký ctiteľ Matky Božej, oroduj za nás. Muž plný čností, oroduj za nás. Tešiteľ chudobných a bezvládnych, oroduj za nás. Ponížený, nežný a trpezlivý služobník Boží, oroduj za nás. Nástroj Ducha Svätého, učiteľ nezlomnej viery, oroduj za nás. Víťaz nad diabolskými pokušeniami, oroduj za nás. Pokorný zvestovateľ Evanjelia, oroduj za nás. Príklad horlivej askézy, oroduj za nás. Muž hlbokej modlitby, oroduj za nás. Dobrodinec opustených a sirôt, oroduj za nás. Vzor vytrvalosti v práci, oroduj za nás. Jedinečný prostredník Božích milostí, oroduj za nás. Hrdinský hlásateľ Božieho slova, oroduj za nás. Patrón všetkých kňazov, oroduj za nás. Mocný pomocník pri apoštoláte, oroduj za nás. Postrach zlých duchov,
oroduj za nás. Nádej zmietaných hriechom, oroduj za nás. Čistá duša milujúca hriešnikov, oroduj za nás. Príklad skromnosti, oroduj za nás. Prostredník Kristovho odpustenia, oroduj za nás. Orodovník všetkých študentov, oroduj za nás. Dobrý farár Arský, oroduj za nás. Ctiteľ Filomény a svätého Františka Regiského, oroduj za nás. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Zľutuj sa nad nami, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Vyslyš nás, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nad nami, Pane. Oroduj za nás, svätý Ján Mária Vianney. Aby sme sa stali hodní Kristových prisľúbení. Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zažiaril ako svetlo všetkým ľuďom, ktorí chodia vo tmách. Veď nás, aby sme toto svetlo nikdy nestratili a tak ako svätý Ján Vianney dokázali vždy nasledovať Tvojho Syna Ježiša Krista, nášho Pána, ktorý s Tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.